Aj takto môže vyzerať vaša nová, alebo teda stará nivelizácia, ktorú vám robil elektrikár, maliar alebo podobné iné profesie ako podlahári. Príprava rovného nového podkladu je vždy základ pre správne fungovanie novej podlahy. Po vysekaní zbabranej nivelizácie predchádzajúcimi majstrami sme podklad museli najprv dôsledne vybrúsiť. Pred nivelizáciou podklad povysávame a môžeme penetrovať polyuretánovou penetráciou. Pri zarobení zmesi je dôležité riadiť sa pokynmi výrobcu a dodržať správny pomer pridanej vody. Samonivelizačnú zmes pekne rozpracujeme, aby bola všade rovnomerná a vyženieme prebytočné bubliny. Po predchádzajúcich úkonoch začíname parkety pokladať, nanesieme si lepidlo a začíname s inštaláciou. Pokladka drevených parkiet nie je pre začiatočníkov. O to viac vzor Chevron, ktorý práve pokladáme. Povrchová úprava tejto parkety je prírodný olej, jemný kartáč a rustikálna selekcia dreva. Vzor Chevron sa vyrába v dvoch prevedeniach, 45-stupňový uhol a 60-stupňový uhol. Tento typ, ktorý pokladáme, je 45-stupňový uhol. Tu už môžete vidieť pomaly dokončené dielo. Pokiaľ by ste aj vy mali záujem o realizáciu od nás, pokojne nás kontaktujte, budeme sa tešiť.